som v Banskej Bystrici aktuálne na veľkom žúre a ďakujem Marekovi Juskovi, veľký hráč, za nomináciu v rámci Ice Bucket Challenge. Potrebujem ale číslo urcu, že kde sa vlastne tie peniaze posielajú, lebo ja to nechcem posielať Američanom, ale chcem to posielať Slovákom. Takže pošlite mi, brácho, čo tam máš na zem? Pošlite mi číslo urcu Slovákov, aby ste vedeli, že nie som žiadny suchár a prijímam túto výzvu, tak ju aj spĺňam. Bezpečnosť pri práci musí byť, vaše vyberám. Amore mio! Vyzývam Laciho Strajka, vyzývam Taňu Rosovú, čo je starostka starého mesta Bratislavy a vyzývam Vlada Varechu a Ríša Vrableca, týchto štyroch ľudí. Ďakujem veľmi pekne, idem sa osušiť. Čau.